že sme od ministerstva dopravy dostali žiadosť o to, či máme zmysluplný projekt, ktorý môžeme sa uchádzať o zdroje z projektu TEN-T 17 v tom zmysle, že bolo vyhodnotené v polovici programovacieho obdobia, ktoré trvá od roku 2007 do roku 2013, že v polovici programovacieho obdobia v roku 2010 bolo vyhodnotené veľmi nízke čerpanie na projekt TEN-T 17. Také sú pravidlá Európskej únie, že ak nevyčerpáte peniaze, prepadnú vám a ak ste nenaplnili to, čo ste mali, tak je možné, že budete časť peňazí aj vrácať. Preto vznikla myšlienka, sme schopní realizovať alebo uplatniť tie peniaze zmysluplne na realizáciu stavieb v rámci projektu TEN-T 17, alebo budeme hľadať a uprednostňovať iné časti toho projektu, ktoré sú viac pripravené. Preto sme uvažovali a uvažujeme nad tým a navrhujeme, aby to podporili naši poslanci, aby sme v strede Petržalky postavili klasickú električkovú trať spojenú s traťou rozchodu 1435, ktorá by mohla plniť tú funkciu integrovanej dopravy a perspektívne sa zaustiť do tunela, ktorý by mal byť vybudovaný popod Dunaj. Ten tunel nie sme schopní vybudovať v čase 2011 až 2015, pretože to nemáme ani projekčne pripravené, ani finančne pripravené. Za tých 550 miliónov sa to stihnúť ani urobiť nedá. A tá dnešná odborná diskusia bola o tom, ako to urobiť tak, aby sme my ako mesto nenarušili projekty, teda zámery projektu TEN-T 17. Máme možnosť uvažovať o riešení, ktoré by zahŕňalo celých 550 miliónov, čiže mohli by sme tie peniaze zmysluplne podeliť na dve časti toho projektu. Jedna, ktorá by zahŕňala, povedzme, filiálku Predmestie a druhá časť, ktorá by riešila Petržalku a pripravovala ju v takom režime, aby tá trať mohla byť zaustená do budúceho tunelu, ktorý by sme riešili v programovacom období 2014-2020. Prepojili by sme ním Petržalku a filiálku a vlastne naplnili zmysel projektu prepojenia koridorov TEN-T 17 v rámci trate Paríž-Viedeň-Bratislava. Do času, kým ten tunel nemáme, by sa trať využívala v režime električkovej trate, pretože to umožňuje táto trať. V budúcom riešení by sme museli zvážiť, či tú električku tam necháme, alebo tú trať budeme mať spojenú len v časti Bosákova-Šafárikovo námestie a potom by vlastne ten 1435-kový rozchod slúžil na prepojenie Janíkovho dvora smerom do tunela a vyšiel by na filiálke a mohol by pokračovať do všetkých tratí, ktoré sú tam napojené. Vozidlo, ktoré sa nazýva vo svete názvom tram train, to znamená električkový vlak, ktorý z hľadiska výzoru viacej pripomína električku, aj parametrami sa podobá na električku, vo vnútri vyzerá ako električka, ale on spĺňa tú možnosť, že sa vie dostať na železničnú trať a spojiť alebo splniť úlohu aj dopravného spojenia smerom na regionálnu prímestskú dopravu formou takéhoto tramtrainu, ktorý by mohol po existujúcich železničných koľajách prejsť a prepojiť blízke satelity, ktoré okolo Bratislavy sú, ak by sme takýto druh vozidla použili. To, čo musíme urobiť my ako mesto, a ten odkaz sme dnes dostali od ministerstva veľmi zrozumiteľne, z hľadiska časového, je nasledovný. My ako mesto musíme povedať, že chceme s tým projektom pokračovať a chceme tú trať budovať a sme schopní ju budovať v čase, ktorý máme k dispozícii, to je 2011 až 2015, pretože vtedy sa končí možnosť čerpať peniaze z programovacieho obdobia 2007-2013. Tá myšlienka, že chceme týmto smerom ísť a chceme tú trať riešiť tak, ako sme ju navrhli, to znamená aj na využívanie na električku, aj na perspektívne využívanie s projektom TEN-T 17 prostredníctvom električkových vlakov, to sú tie tramtrainy. Túto odpoveď máme z nášho pohľadu zrozumiteľnú a jasnú a tomu prispôsobíme aj vedenie tej trate. Ak sa to nestane v tom čase, ktorý som povedal, tak sa dvere pre možné čerpanie na túto časť trate aj vrátane rekonštrukcie Starého mosta jednoducho zatvoria pre Bratislavu. Zostane riešenie, ktoré súvisí so stanicou Filiálka a Predmestím, možno by sa riešilo napojenie na letisko, ale vlastne naše prepojenie Petržalky smerom do mesta by zostalo, tak povediac, na budúce programovacie obdobie a my by sme 4 roky mali ten stav, ktorý máme dnes, to znamená nefunkčný starý most, neriešenú hromadnú dopravu v rámci Petržalky. Z nášho pohľadu je to šanca, ktorú nemožno prepásť, chceme sa o ňu uchádzať, budeme vysvetľovať tento projekt
aj vám, aj poslancom mestského zastupiteľstva, aby sme tú prihlášku, že chceme a vieme to zrealizovať v tom období, ktoré máme k dispozícii, a to zmysluplne tak, aby sme perspektívne nebránili projektu TEN-T 17, pretože toto je jeho súčasťou a etapou, ktorá s tým projektom súvisí. Takto by sme chceli ten projekt mať pripravený. Som presvedčený, že sa nám podarí úspešne sa uchádzať o tie finančné prostriedky a zrealizovať takú časť projektu TEN-T 17, ktorý pomôže mestskej doprave a perspektívne bude riešiť ten systém na kvalitatívne vyššej úrovni.